Čaute, čaute. Zdravím vás z Venčovky s Dunčikom. A celkom zaujímavý deň dnes bol, čo poviete? Dnes padli ilúzie o tom, že nejaký Migal je svedomie tejto koaličnej vládnej zberby. A zrazu už mu neišlo o hodnoty. A išlo mu presne o to, o čom sme sa možno takto pred 2 mesiacmi na takýchto videjkách tu bavili. Keď som hovoril, že Migal to je pre mňa normálne, že ľudský odpad, morálny ľudský odpad, človek, ktorý kedykoľvek predá aj vlastnú mater. A keď dnes vo finále Fico hovoril, že mu veľmi pomohol Robert Kaliňák s tým, aby sa dohodol s Migalom, tak viete, o čom je, keď do takej dohody sa zakomponuje Robert Kaliňák. O ničom inom, len o prachoch, o biznise, o kšeftoch na úkor ľudí. Takže Fico má to, čo tu si vysníval počas, myslím, že Radičovej vlády. To rozprával v každej druhej vete a nazýval to, že zlepenec. Tak jednoducho dnes je Fico král zlepencov. Vládnuť v takejto zostave, kde vlastne má stranu, ktorá ho zradila, to je ten Hlas podľa neho, a kde má zároveň skupinku, od ktorej záleží, a to je zase skupinka, ktorá zradila tých zradcov z Hlasu, tak to je celkom smiešné. Každopádne, ale samozrejme, to bude smutné. A ja som od začiatku hovoril, že nehrozí, že títo ľudia, že im ide o hodnoty ani Huliakovi, ani Migalovi. Viacerí v opozícii hovorili o nich, akože to je nejaké pomaly, že svedomie koalície a 1,5 milión rozhovorov v rôznych médiách a Migalovi sa tam pomaly strikali do zadku novinári. Robili z neho nejakú ešte ikonu morálky pomaly a chceli mu odpustiť všetky tie svinstvá, ktoré vlastne doteraz napáchal. Ale priznám sa, že ja som jednému človeku tak celkom veril, možno tomu Šalitrošovi, že keď to tak v tom rozhovore, ten mi prípada taký jednoduchší a možno úprimnejší, nie taký rafinovaný, keď hovoril, že sa musel vyvracať, keď hlasoval za tú novelu trestného zákona. Migal také nič nepovedal, on to robil presne tak, jak vždy aj v televízii, keď robil moderátora, taký zákerný, odporný pes. A od takýchto ľudí tá koalícia bude závisieť. Nie, že by tí ostatní neboli takí, ale akože Migal je z tohto pohľadu podľa mňa naozaj, že takým prototypom, nie že zákerného, akože naozaj, že veľmi zlého človeka, to je na úrovni akože Kaliňáka, taký diabol v ľudskej koži. No a Huliak, ten zase je taký jednoduchší, ale zase o to primitívnejší, vulgárnejší voči ženám. A vysieť na šnúrkach takýchto ľudí nič moc pre Fica. Na druhej strane, čo mu zostáva? Keď sa rozhodol paktovať s fašistami, natiahnuť náruč voči ľuďom, ktorí podporujú fašistické strany, jednoducho klesol hlboko, nič iné mu nezostáva, všetky kúty politiky musí pozametať a na tom si postaviť svoj úspech, a keď nechce skončiť rýchlo pred spravodlivosťou, tak musí tento deň aj takýmito krokmi hociakými oddalovať. Takže z jeho strany je to, povedzme si, že pochopiteľné. No ale chcel som aj, čiže nič, čaká nás určite 2,5 roka obdobia, kedy budú robiť takto zocelení ľudia bez charakteru a bez morálky Slovensku ešte viac zle, ako robili doteraz. Nechcem strašiť, ale myslím si, že to je jednoducho realita. Keď doteraz spáchali svinstvo a teraz budú páchať svinstvo na druhu, aj v takých veciach, o ktorých sa nám ani len nesníva dnes. A budeme otvárať sánky. Možno to je zároveň taká škola politickej reality pre niektorých našich opozičných partnerov, ktorí považovali týchto ľudí za, teda hovorím, že taký nejaký pomalý etalón morálky, a mysleli si, že vlastne im naozaj ide o hodnoty. To bolo krásne vidieť, že Migalovi išlo systematicky len o to, aby si zvyšoval cenu v očiach Fica. A Fico, keď možno zbadal nejakú fotku alebo nejaké stretnutia a podobne, tak rýchlo pristúpil na dohodu a Kaliňák platil z tej našej spoločnej kasičky. Migal je špinavec, ktorý už predtým si nechal nadeliť, tuším, 350 000 dotáciu na chatku pre svoju ženu.
Takže keď on teraz sa dostal k takémuto niečomu, že on tam bude na miliardách sedieť eurofondov, tak obávam sa, že vážne je ohrozený osud alebo verejný záujem pri použití 100 miliónov eur. A obávam sa, že bude mať do budúcna robotu aj s týmto človekom ukazovať na jeho majetky, ktoré si užíva, na ktoré nikdy nezarobila. A potom si budeme hovoriť, že aha, to bolo z toho, keď vtedy sa stal ministrom. No, ale chcel som, do názvu tohto liveka som dal, že narýchlo predávajú Ficovú vilu. No to ste asi postrehli. Mne to bolo až smiešne, keď som videl, že jak všetci možní dezoláti sveta slovenského po Facebookoch začali od piatku. Od piatku. V piatok sme boli vlastne pred Ficovou vilou. A od piatku strašne zverejňovali informácie, čo to tam Matovič trepe, zase trafil mimo, no lebo to patrí vlastne futbalistovi Moravčíkovi, ktorý hral tam, bohatému človeku, a to vlastne jeho synovi a on prispel svojmu synovi a tak. No a hlavne Moravčík samotný, podotýkam, pozor, to je smerácky poslanec. Čiže to není, že Moravčík, túto ikona futbalu. Ja som ho mal rád ako futbalistu, ale zároveň to bol človek, ktorý týmto zmrdom prisluhoval. Čiže človek, ktorý jednoducho, bohužiaľ vo futbale strieľal dobre, ale v politike pomáhal zlu, pomáhal mafii. Je to vlastne človek, ktorý je veľmi blízky Pederovi. A tým pádom, áno, v piatok on takto zareagoval. On z toho urobil verejnú tému a všetkým dezolátom dal potravu, aby hovorili o tom, že vlastne tá vila je jeho syna a teda vlastne dezoláti už vyprávali, že to jednoducho Matovič klame. Poprvé, ja som rovno pred tou vilou, aj s Julom, aj s Rastom, som povedal, že tá vila je napísaná na bielých koniach, aj som ich pomenoval, aj jedného, aj druhého, aj menom, aj priezviskom. Čiže hovoril som aj o Moravčíkovom synovi, hovoril som aj o Gocníkovi, aj o prepojeniach na Smer, na mafiu, na Bedera a podobne. Takže nič som nezatajil. No ale sranda najväčšia je tá, že predstavte si, že v pátek, keď urobím takéto liveko, alebo keď sme urobili táto liveko z Ražania, tak potom hneď išli volať novinári teda niekomu. Dodnes, a to už ubehlo tuším 5 alebo 6 dní, 6. deň je dnes, sa nevyjadril ani jeden, ani druhý majiteľ. Ani mladý Moravčík, ani mladý Gocník. Ani jeden, ani druhý de facto bezmajetný, alebo jednoducho doteraz si nezarobili nič svojou poctivou robotou chlapci, čiže na tých, na ktorých je napísaná tá vila. Čiže majiteľia sa neozvú, viete. Matovič v pohode povie, že sú biele kone, Ficovi robia vlastne bieleho koňa, aby on legalizoval príjem z trestnej činnosti. A oni sa neozvú. To je jedno čudo. No a druhé čudo, že ozve sa za nich len teda starý Moravčík, o ktorom samozrejme dezoláti zamlčia, teda že to je smerácky poskok a teda smerácky poslanec dlhoročný. No a v piatok povie jednu teóriu, že tá vila patrí jeho synovi. A čuduj sa svete, v pondelok povie druhú teóriu, že tá vila nepatrí jeho synovi, lebo tú vilu jeho synáčik už v decembri predal. Len to dodnes kataster nezapísal. Celkom zaujímavé, ne? Teórie, celkom zaujímavé zmeny. A ja si jednoducho myslím, že chlapci sa vystrašili. Že teraz zrazu zistili, že hops, šup, tralala, že to nemusí byť také jednoduché, že teraz oni tu budú robiť bielých koní Ficovi. Tá vila má hodnotu niekde okolo možno 1, 2, 1,5 milióna. A že jednoducho raz príde doba a že opäť sa budú statoční policajti pýtať, že počúvajte chlapci mladí, a odkiaľ ste zobrali na takú vilu a odkiaľ tie peniažky tam putovali. A zrazu by sa zistilo, že peniažky na účty jedného alebo druhého napríklad išli od nejakého Bedera. No a bol by z toho poprask. A preto si osobne myslím a som presvedčený, že chlapci sú preto tak strašne ticho, zalezení ako vož pod chrastou, a preto v panike teraz začali rýchlo vilu predávať. No, ale ešte iná otázka tu vyplýva z toho, že potom komu volal ten Fico, keď povedal, že v pondelok, či v útorok, či keď to dal dneska je streda, v pondelok dal Fico po 4 dňoch mlčania stanovisko, teda napísal ten slávny blog, že
On vlastne volal tomu majiteľovi tej vily a on ho chce odškodniť za to, ako som mu ublížil tým, že som to vlastne zverejnil. Samozrejme, Fico bol zbabelý to napísať, ja napísal tam novinárov, aj takých, ktorí absolútne nič o tej vile nezverejňovali, ale tak to už sú jeho psychiatrické problémy. No ale písal, že on teda s tým majiteľom volal a dohodol sa, že tam teda v lete príde. No a teraz si dávame otázky. S ktorým majiteľom teda volal? S tým piatkovým, kedy vlastne majiteľom tej vily bol syn Moravčíka? Alebo s tým budúcim, ktorý tam nie je zapísaný? Ako mohol byť budúci majiteľ tej vily, ktorý ešte nie je zapísaný v katastri podľa Moravčíka, nejako poškodený a prečo mu teda Fico volal? Druhá otázka, odkiaľ mal Fico telefón na budúceho majiteľa tej vily? Nie je to potom náhodou tak, že Fico volal sám sebe a išiel sa odškodňovať samého seba a vymyslel v podstate dokonalé dovolenkové perpetuum mobile, že idete na dovolenku, zaplatíte za dovolenku a vlastne vám to pristane na vlastnom účte? To bude pravda. Tá vila je Ficová. Trafili sme úplne dokonale klinčík po hlavičke a potrebovalo to trošku roboty, trošku pátrať a jednoducho mať záujem o veci verejné. Áno, aj trošku riskovať, lebo však to ste videli, však v podstate dnes máme týždeň odkedy nás tam na pláži pri Brhelovej vile, pri zločincovej vile, ktorý vlastne dlhodobo perie peniaze zase pre Kaliňáka a ktorý je vlastne obžalovaný z toho, že vykradol skoro 50 miliónov eur len pri jednej jedinej zákazke na finančnej správe, čiže na drzovku rovnosť daní ľudí, bo finančná správa správuje peniaze daní, z daní, tak tam nás naháňala tá opica s kameňmi, čo na nás Brhel evidentne poslal, lebo jednoducho tá opica, keď som ho tak nazval, už tak budem nazývať ďalej, tak vyskočila, asi tak sa to dá nazvať, rovnosť jeho pozemku, alebo od tej jeho slávnej vily za 10 miliónov eur, ktorú tam stala. Takže a chcelo to trošku aj rizika, trošku odvahy. Trošku mi je ľúto, že viacerí slovenskí novinári to ako si nevedia prehltnúť. Aj viacerí ľudia, o ktorých som si myslel, alebo aj moderátori, alebo takí ľudia, ktorí by mali mať na starosti transparentnosť a boj proti korupcii a strašne sa tým akože chvália, jak teda oni sledujú verejný záujem. A zrazu by som povedal, že silou mocou chcú popreť to, čo sme dosiahli a chcú to umenšovať a toto a v podstate robia, že ešte aj navyše Ficovi alibi. Ak by s tým prišiel kdokoľvek, Šimečka, Greling, kdokoľvek, na rukách, nohách by ho nosili. Tisíce článkov už dodnes bolo popísaných, že wow, jaká geniálna investigatívna práca, ako sa podarilo mu tam Kaliňáka chytiť, Brhela chytiť a Fica chytiť jednou ráno v priebehu 3 dní. Úžasný, dokonalý politik. Ne, ja som si ani jednu pochvalu nezaslúžil od týchto ľudí a pripadá mi to také malé, taký znak malosti týchto ľudí, že a zároveň krásne taký lakmusový papierik, že krásne na tom vidíte, že im v podstate o verejný záujem nejde. Oni hrajú politiku. Aj keď sú novinári, aj keď sú moderátori, aj keď sú akože teda nejakí že bojovníci proti korupcii v rôznych tých inštitúciách a organizáciách, ktoré sa tvária, že sú teda proti korupcii a tak v skutočnosti len robia svoju takú, podľa mňa takú plytkú politiku a to ma mrzí. Aj keď sa počas celého tohoto liveka možno usmievam a niekedy zasmejem, zároveň to je taký mrzutý pocit, že vidíte, že vlastne s ľuďmi, s ktorými máte toto absolútne zlo, ktoré nám vládne, poraziť, ktorí by mali stáť na strane pravdy, ktorí by mali v situácii, kedy nám tu vládne blázon s pečiatkou 855 psychiatrov a psychológov, ktorí bez hanby kedykoľvek nás vydá Putinovi, tak vtedy by som očakával, že každý rozumný človek, nech už je z tej onej politickej strany alebo organizácie, ale jednoducho ide o podstatu. Ide o holý život demokratického Slovenska, že v takejto situácii sa nebudú robiť takéto primitívnosti a oni pokračujú ďalej. Také politikárčenie. No a tak ďalej, ale to už vás zdržovať nebudem. Ja som išiel si s Dunčíkom a potom som si povedal, že dávno som si neurobil liveko
pri prechádzke s ním, tak som si ho dovolil urobiť dnes. Takže mi to odpustíte, že som sa vám takto večer prihovoril a tak bojujeme ďalej. Čaute, čaute.